Ty si sa venovala niekedy čikungu. Uh -huh. Dokonca aj v Šaolíne. Hej, bol to taký veľmi zaujímavý zážitok. Ja neviem. Um, tam vlastne, keď som sa dostala akoby do tej kolisky toho čikungu, tak som pocitila, že to nie je pre mňa ja som zrazu začala pociťovať, že mi to nie je blízke, že cestie, um, ja neviem, som akoby hľadala sama, samú seba alebo chcela spoznať alebo rozvinúť a čím som šla hĺbšie do toho, tým viac som mala pocit, že to vlastne... Čia že ja som Európanka, že, no. že čo, ja sa môžem snažiť niečo napodobne. Napríklad tam bola veľmi zaujímavá situácia, že sme boli sme v takej uh, miestnosti, kde sme cvičili. A to mne tiež napríklad bolo také cudzie, ja, ja mám ráda prírodu a ísť von, a tam sa to tak nejak inak ponímalo, že sme boli zavretí v miestnosti a keď som otvorila okno, tak tam tí ľudia, trošku som mala pocit, že sa všetci tak mierne, alebo mnohí, ja. trošku z... aj, ale že, že aj, aj to tak nejak prehnane vnímajú, som začala, som otvorila okno, tak uletí mi či, či je tá životná energia a to som dostala taká prekvapená, že uh my... -huh že by mu to mohlo uletieť. Mm, tak ti uletí či, môže ti uletieť či, ale to či ide cez stenu, to je úplne jedno. No. no. No, u nás ako... uletia len včeli. No, no, a... a tomu sa tak hovorí, u nás včeli a tam tam, či, no ale to by, bolo, to by bolo najmenej, ale bola taká akože z, zaujímavá situácia, že tí šaulinci, tí, ktorí tam cvičili, ktorí sú tam od úplného detstva, tak zrazu oni si vonku robili rok a ozývalo sa na plné pecky uh, sex bomb, sex bomb uh -huh. od Toma Jonesa, uh -huh. George Michael, Michael Jackson, uh -huh. všetko to tam spievali a ja ako som tam meditovala, som zrazu, mi to prišlo celé strašne absurdné a smiešné, že Uh, oni sa snažili napodobniť náš život, náš spôsob relaxu alebo m, no. nejaké toho zábavenia. A my sme sa snažili tam pripodobniť tomu ich umeniu. A musím povedať, že som teda odišla z tej našej skupinky, som ich prekročila a šla som medzi Šaolincov s nimi, som sa tam potom zabávala a jašila a uvedomila som si, že... Ona je to fajn, že každý sa snaží spoznať niečo, čo mu nie je vlastné. Možno je dobre si z toho... A pre mňa teda je to tak, že som si z toho zobrala niečo, čo mi vyhovovalo. Ale myslím si, že možno rovnako tak a možno sa mýlim, ale že možno rovnako tak medituje človek pri chytaní rýb a ani o tom nevie, ani to nenazve, že to je meditácia, ako niekto, kto sa o to snaží. Ale možno si tým každý nejak musí prejsť. Jasné, Alebo... každý si môže